čaute urbexáci a urbexáčky. Dneska si vylezeme na tieto garáže. Za to, že som nenatáčal dlho, ospravedlňujem sa. Nemal som čo. Takže začneme s prvou vecou. Sú tu drobné. A keby chcete vedieť, jak na to vyliezť, dobre? Dáte nám sem. Opa, pôjde. Takže ideme tam. Hej, Matúš, tie bytovky tam. Čo? Takto sa postavím hore. Sme tuto hore. Práve teraz natáčam na foťaku Nikon. Takže tak. Mám 18 minút natáčania ešte, ľudia. Takže malo by to byť v pohode. Tu je tam. Zaostríme. Tak. Dobre, ja pôjdem teraz liesť a pôjde si to vyskúšať on. Poď. Chyť to. Máš? Aj. Skočím? Neskoč, to je minimálne 2,5 metra. On skočil, áno, on to skočí jak nič. Natoč to. Tak to chce. Ide auto. 3, 2, 1. Ty vole. Nabité nohy. Takže ľudia. Inak ľudia, ja vám v jeho videu môžem oznámiť, že toto je moje posledné lezenie, lebo na to, že som ti to hovoril, proste ja už sa moc nemám rád lezenie. No poď. Asi tam. Skočí, alebo... Špioniro golubiro. Blížim vám ho. Dobre, idem vám skúsiť. Ale ja už som to tam natáčal. No hej, ale tak... Máš? Hej. Tu je hneď dom. Tu je panelák, hej. Tam sú garáže. Dobre, ja idem hned, kým si ma takto všimne. Matúš, poď, dávaj rýchlo, ber foťak. Či zrkadlovku, neviem, to je. Ja neviem, čo sa deje, ale... Pozeraj, natáčaj ho. Kam? Tam je takto pri... Ľudia, chcem vám povedať, zajtra možno vyjde video, ako budem unboxovať nový mobil. Dobre ľudia, takže ďakujem, že ste dopozerali toto video do konca. Dajte odber mne a dajte odber aj @VTK. Dajme do popisu. Ale dám. Ale veď, dobre ľudia, proste no reálne nemám čo povedať, lebo akože na tú strechu som nemoc nechcel, hej, ale tak čo by som samozrejme pre toto nespravil. No, dobre. Takže čaute ľudia. Takže čo, ja sa s vami lúčim, Matúš ešte s vami niečo pokeca a nazdar. Takže ľudia, čaute, dúfam, že sa vám páčilo toto video. Ďakujem, že ste dopozerali do konca. A díky a čaute a nezabudnite dať odber a like. Čaute.